Dnia páni, ja vás vítam na mojom kanále, ja som Kružitko a toto je také malé malý tutoriál videí o tom, ako nahrávať, ako to ja berem a také moje postrehy a rady z mojej strany. Takže v minulej časti sme skúšali nahrávať cez NVIDIA. Ukazoval som vám, ako sa nahráva cez NVIDIA. A to som nahrával cez pomocou Audacity a OBS-ka. Teraz sa tie úlohy prehodili, teraz nahrávam cez NVIDIA a ukážem vám, ako sa nahráva cez Audacity a OBS-ko. OBS-ko samé o sebe dokáže nahrávať aj mikrofón. Ale to je to, čo som vám v minulej vysvetlil, že vlastne to, keď budem nahrávať cez OBS-ko, tak tie zvuky z hry aj z mojho mikrofónu sa zvučia do jednej stopy a už ich od seba nedostanem. Či budú prekryté. To moc nechcem. Takže naprosto si zoberieme na do úpravy OBS-ko. OBS-ko je zadarmo software a zhodnem sa asi s 99% streamerov, ktorí ho používajú, že je to fakt asi najlepší program. Je lepšie než platené všetké programy, lebo ako fakt je úplne vychytaný. Dokonca aj je toto OBS Open Broadcast Software a potom je OBS, že ako sa volá tá druhá utilita, tak tá je vlastne priam viac určená na streamovanie ako živý stream, live stream, tak. Takže ideme si nastaviť nastavenie pozrieť, čiže normálny jazyk čeština, nastavenie profilu mám pomenované 60 fps. Kodovanie. Tu má taká malá dôležitá rada. Závisí, normálne môžete si vyskúšať počítač. Spustíte hru, zapnete kodek X264, vybombujete to, pozrite sa, že aký máte prepad snímkov, alebo úplne na začiatku. Zoberiete si hru, nejaké to počítalo FPS-iek, zahrajte si tú hru, pozrite, FPS-ka mi skáču od 70 do 80. Dobre, nastavím si OBS-ku na 60 FPS, aby som mal rezervu. Dáte koder X264. Je to koder, toto je kodovanie pomocou procesora CPU. Tu nastavíte, použiť CPR, to je automaticky, on detekuje, že či sú tam rýchle pohyby, či sú to rýchle snímky alebo také statické, podľa toho on dáva vyváženie kvality. Bitrate, ja pokladávate X264, čiže keď to robí procesor komprimuje, čiže tu na napríklad ten bitrate dávať okolo tých, tuším, 16 000 kilobajtov, 16-18. Závisí, ako sa cítite. Takže koder X264 koduje procesor. Vyskúšajte si to, pozrite, je tam taký prepad snímku. Potom vyskúšajte NVIDIA. Pokiaľ to chcete 1080 Full HD 60 FPS, tak doporučím tých 50 mega. Je to taká hranica, kde je to super. Sú tam tiež rezervy, že napríklad v predošlom videu, ako ste videli, že keď som natáčal plochu, tak mi to bežalo, nahrávalo 38 000 kilobajtov za sekundu, takže to bolo v pohode. No, potom je to nejaký quick sync, to je taký nejaký grafický podprocesor, ktorý sa nachádza vo vašom CPU. Niektoré CPUčka to majú, niektoré nie, keďže mne to nesvieti, tak môj Xenon to nemá. No a potom prichádzame k NVIDIA, NVQ, kde vlastne video nahráva GPU, čiže vlastne procesor grafiky. Pokiaľ máte výkonnejšiu grafiku než procesor, tak môžete nahrávať týmto. Pokiaľ máte super nadúpaný procesor a slabšiu grafiku, tak nahrávate s týmto. Napríklad donedávna, keď som mal tú 960, ale mal som len Phenoma 6 jadro, 3, 2, 8, tak som natáčal cez, vlastne vtedy som nahrádoval cez, nie, predtým som mal, pred 960 som mal, čo som to mal za grafiku, už aj neviem. Skrátka, mal som slabú grafiku, tak som natáčal cez procesor, potom som kúpil silnejšiu grafiku, odtedy natáčam cez NVIDIA.
je to je aj v tom super, že no super. Je tam super vec, že vlastne Nvidia natáča v nejakom privátnom súbore, čiže je tam ten datový tok síce veľký, ale nič zatiaľ, že je to až tak procesor. Čiže on vlastne len hovorí, že zaznamená to, zosníma a došle to. Nerobí komprimáciu toho videa. Komprimáciu potom si môžete pustiť na noc, tak ako ja, no na noc. Takže to máme tie výber kodeku. Vyskúšajte kodek, procesorový kodek, grafický, cez ktorý vám to pôjde lepšie, kde vám budú padať menej snímky, ten môžete použiť. Nastavenie vysielania, keď tu na vlastne ja mám pouze výstup do súboru, tu si môžete dať živé vysielanie, a, ale vrajme na živé vysielanie je tá druhá bez utilita. Keďže ja nahrávam na disk, vlastne tu mám YouTube, tu na potom si môžete zadať, prečo to nemám, on sa mi to zmazalo. Tu na sa dá zadať nakoniec tohto pomenovania, teraz mi to tu nezobrazí, to je parchant. Že nejak to ten zavináč apostroba takého, ne? A on vám tam napríklad namiesto tohto streamu 60 fps dá vám tam dátum. A dokonca môžete si dať aj, že tam vypíše... A teraz je to. Čiže to na, podľa toho, čo tam napíšete, tak napríklad ten americký dolár 0S, takže napíše vteřiny, minúty, hodiny, kedy... Ale ja som používal ten... to... americký dolar T-čko, a tam mi pekne zaznamenalo, že ktorý deň, mesiac, presne dátum a o ktorej hodine na sekundy sa to zaznamenalo. Čiže ako mal som takú jednoduchú detekciu, že keď sa to nahrával. To potom sú ukladanie do medzipamäti. To je. No, takže ideme ďalej, obraz. Čiže GTX 1070, vlastne 1920x1080, čo je štandardné rozlíšenie Full HD. Keď robíte napríklad, že hráte hru Full HD, ale dávate ju na, robíte z toho livestream, tak to nás dá zapnúť, že napríklad polovičné, to na 1/5, čiže 1080x1070, čiže 720p, čo je len HD kvalita. To nastavíte FPS a hotovo. Môžete nastaviť monitor. Nastavíte monitor, poviete mu, že ktorý monitor má nahrávať. Hotovo. Zvuk. Prehrávacie zariadenie východzie, čo je vlastne, mám to na tých veľa, lebo mám veľa veci, ale prenastavené východzie, mikrofón mám zakazený, keďže vlastne nahrávam zvuk cez Audacity. Keďže ho mám povolený, tak nahrávalo by mi aj hru, aj mikrofón do jednej stopy, a to sa mi moc nepáči. Skratky. Pušť toľko a takéto pokročilé. Tu nás sú vlastne nastavenie kodeku a podobných vecí. Ja som sa tuším s týmto hral, tam mám high quality, lebo jedno nastavenie, čo tam bolo prednastavené nastavenie, tak nejak to zvláštne ukladalo, a keď som to chcel otvoriť v premiére, tak ešte predtým som to musel previesť cez nejaký konvertor, že ten formát, ktorý toto vyprodukovalo, to nedokázalo načítať, takže teraz ako tu mám high quality, setting, advanced to pass, čiže dvojprichodzie, čiže dvakrát to snímkuje, kontroluje, čo je taká, by som povedal, že najvyššia kvalita, tak to mi vyhovuje. No a potom tu máme Quix, to je ten koder, čo je vlastne v tej Quixin koder, to teraz by som už klamal. Tu na už takto ďalej. Browser, to je nič, šumová brána mikrofón, čiže môžete stlmiť, vyčistiť mikrofón, šum a vrem. Prepínanie scén, nepoužívam scénu, takže obecne OK. Takže to nám máme nastavenie. To sme si nastavili, že vlastne nahrávame v tom Full HD, 60 snímkov. Potom tu nám máme zdroje. Tu nám vlastne si vyberieme zdroj, že čo chceme natáčať. Tu nám vždycky pravím pridať snímanie hry. Zadám, pomeniem tú hru, bla bla bla, OK, a tu na si nájdem spustenú aplikáciu a začnem ju nahrávať. Tak to už mám vlastne vytvorené. Môžem tú hru dokonca aj vysvetliť, že vlastne vybudiť gamu, že už priamo nahráva mi to zosvetlené. Môžete, nemusíte. Roztiahnuť obrazok na obrazovku, podobné oné anti-cheating, zapnúť alfablín. Čiže ako
dá sa to na kopec veci nastaviť, ja používam len tie základné, tak ako som vám teraz ukázal. Čiže potom tu mám také preddefinované hry, uložil som to, dobre, neložil. Čiže potom len zapnem, že idem nahrávať Spin Tires, zapnem OK, snímanie monitoru vypneme. No, takže to je OBS-ko ako také. Potom vlastne, no znova si zapneme ten Spin Tires, kde je, na tom som ho nechtiať posunul. Zapneme si ten Spin Tires. No, Spin Tires nie je moc dobrý na ukazovanie. Lebo, skúsim takto setting. Dám si nejaké malé. OK. A dáme ešte exit full screen. No, takže máme takto malé okno. A ja dám Spin Tires nahrávať. Takže dám, začne nahrávať. A on bere celú obrazovku. Čiže my si to potom, teraz to môžeme upraviť. Takto náhľad na profesionálne. Čiže mám takto, toto nám zobrazuje, čo všetko nahráva. Ja upravím scénu a môžem to takto upraviť, že takto nejak si to osekám. Tak. A už mi bude nahrávať len toto okienko. Čo by teoreticky začalo, vrem, teraz je to zmenšené len, aby som ste videli, že ako to pekne ukazuje. Čiže ponastavujem si zároveň tým, že vlastne toto mám v druhom monitore, na druhom monitore, aj toto, tak vidím napríklad aj to, ako sú tie krivky, napríklad keď som mal telefón pri sebe, tak som zrazu videl, že to tam skáče, videl som, že a, pokiaľ je tam telefón, musím telefón buď vypnúť, alebo niečo, a zároveň tu na vidím, že či nahrávam naozaj tú hru, lebo keď nahrávate cez tú NVIDIA, vám sa dole zobrazí tá bodečka, že áno, je nahrávanie spustené, ale vy neviete. Nahrávam, nenahrávam, len sa na to spoliehate. Takže tu nás si dáme upraviť scénu, uložíme ju, ukončíme náhľad a potom začneme nahrávať. Začneme nahrávať a tu nám tým pádom získame len video a audio z hry. No. A kvôli tomu, ja tam teraz zostaje nahrávanie, kvôli tomu vlastne hru dám na full screen radšej, či na full screen, to normálne rozlíšenie, kde to bolo. Takto full screen a dám ju tých 1020 na 80. OK. Exit full screen mode. OK. A teraz sa prepnem naspäť, aby som vám vysvetlil teraz, takže vlastne toto už máme nachystané OBS-ko. No a do synchronizovania ďalej používam Audacity, čo je tiež super program na vytváranie, upravovanie audia. Takže teraz ideme nahrávať, tu nám nastaven mikrofón, super lux, to mám takisto tých 70%, 69% hlasitosť, dám nahrávanie a začnem nahrávať. Čiže tak teraz vám prv budete vlastne vidieť, ako to vlastne nahráva. Takže zapnem, pokiaľ som ticho, tak sa nič nedie a to nám zapnem začať nahrávať. Čiže kde si? Tu na 3, 4, 5, tak. A máme tu na. Čiže teraz troška tu na potočím sa s autom. Ups. Vnúcovať. Tak. Čiže toto budeme mať také krátočké video o tom. Napríklad teraz sa tu naseknem. Toto by som chcel potom vystrihnúť. A potom budem pokračovať, že to bude tak ďalej, že urobím prechod, aby sme si tiež s týmto malým videom urobili takú ukážku aj na Adobe Premiere.
kreslený strih do kabiny. No, ako náhle nemám... Aha, takto. Takže toto sme v kabíne. A brodíme sa. Dobre. To by stačilo. Takže toto už môžem ukončiť. Yes. No a tu na zastavíme nahrávanie a aj tu na zastavíme nahrávanie. Toto sa automaticky, keď dáte zastaviť nahrávanie, ukladá. Toto nie. To OBS, Audacity musíme dať manuálne, uložiť ako, ja dám dovávka a nahrávanie druhý diel. Tak. Dva. OK. A zároveň mám takto doba trvania a nájdem si nahrávanie 0.2 a už viem, že toto video stream 60 fps patrí k nemu. Ups, mal som to premenovať. Ctrl copy, Ctrl vlož, tak. Takže už máme nahrávanie 1, čo sme nahrávali cez ten cez Audacity a teraz je nahrávanie 2, čo nie, to je vlastne tá ukážka. Ukážka, nahrávanie 2. Ukázka. Aha, QWERTY. Tak, ups. Až tak. Takže tu máme ukážku a tu na vlastne do desktopu sa mi ukladá to video, čo teraz vlastne momentálne natáčam. Čiže desktop 3.1.2018, presne 25, blablabla. Dobre, takže poďme hore. A to bol prvnišok. Takže dneska sme si ukázali OBS-ko, tak stručne troška Audacity, že vlastne len tlačítko nahrávania stop a ukladanie. Čiže už to mám uložené, toto by som mohol ukončiť. A tu budeme pokračovať na budúce. Takže majte krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania a stretneme sa na budúce pri nahrávaní a upravovaní zvuku a videa. Takže zatiaľ ahojte.